Divadelná Nitra skúma traumy minulosti a hranice morálky. Na festivalových doskách sa v hlavnom programe predstaví aj 5 slovenských inscenácií, ktoré sa týchto tém dotýkajú. V priebehu 3 mesiacov som videl 64 inscenácií, ktoré som si vytipoval na základe formulovanej témy. Samozrejme, počas pozerania tých inscenácií som pochopil, že to nebude také jednoduché, pretože samotná téma už prináša nejaké asociácie, téma očistenia má isté svoje extrémy a potreboval som si zvoliť nejaký taký východiskový referenčný bod, ktorým sa stala inscenácia holokaustu z divadla Arena. Potom som pochopil a porozumel, že očistenie nemusí súvisieť iba s nejakými vinami minulosti, ale že môže ísť hlbšie do človeka, môže sa stať niečím veľmi subjektívnym. Tam som objavil druhý extrém, to bol Modrofus, inscenácia Mestského divadla v Žiline. V hre ide svojím spôsobom o zvrátenú formu očisty, keď sa človek, aby mohol existovať, očisťuje od citu a lásky zabíjaním. Pre mňa je to úplne obyčajný príbeh jedného človeka, ktorý je nešťastný a hľadá naplnenie a nejaký zmysel života a stretáva ľudí, ktorí hľadajú to naplnenie rovnako ako on. Možno o niečo viac v istom okamihu, možno o niečo menej, ale prichádza len k jedinému možnému riešeniu a to je práve to definitívne riešenie, pretože cíti, že iné riešenie v danej chvíli nie je možné, než to, že toho človeka vykúpi len tou smrťou. Milujem ťa na to všetko. Žilinské divadlo siahlo po texte nemeckej autorky Dei Loher, ktorú časopis Teatr Heute vyhlásil za dramatičku nastupujúcej generácie. To bude vykúpenie pre mňa ako moja vlastná smrť. Tá autorka skúma, viac menej pohráva sa a skúma rôzne teda rodové, stereotypy rodového správania v kultúrnych a historických príbehoch. Nie len teda, že vychádza z toho legendárneho príbehu o Modrofúzovi, ženožlútovi, teda nejakému mužovi, ktorý zabil 6 svojich žien a aj to možno, že nebola pravda. Ale samozrejme pohráva sa aj s ďalšími príbehmi, ktoré poznáme a ktoré ona variuje, aby hovorila o nejakej túžbe človeka, každého jedného z nás, po láske, až možno takej naivnej predstavy lásky nadovšetko, ktorú nedokážeme naplniť. A tým pádom ako keby jediné východisko z tej situácie zradnej je smrť. Počúvaj, súdruh, Jan Hanuliak bol už predčasom vytipovaný na vedúcu funkciu náčelníka druhej strany. Slovenskú premiéru mala na festivale inscenácia Vnútro vnútra. V rámci projektu Paralelné životy 20. storočie očami tajnej polície ju s divadlom Skrat pripravili Ľubomír Burger a Dušan Vicen. Čo sa dopátral? Tak prvá časť je skôr taká edukatívnejšia a skôr smeruje k tomu, čo sa s tými zväzkami a čo sa s informáciami deje po 89. roku a či vlastne tá EŠTB naozaj zanikla alebo jej chápadlá ešte stále fungujú aj dnes, aj keď si to možno nemyslíme. Druhá časť, ktorej som vlastne autorom, tá ukazuje, že očistení nie sme, pretože ukazuje minimálne tri príbehy ľudí, ktorí to nejakým spôsobom dostali do konfliktu s mocou a dvaja z nich zišli z tohto sveta, nevieme presne ako. Novotný pravdepodobne sa už narodil bez niektorých vlastností. Inšpiráciou bol dodnes neobjasnený prípad podivnej smrti dvojitého agenta a tajne vysveteného kňaza Přemysla Coufala z roku 1981, ktorú EŠTB zamietla pod stôl a spisy o nej utajila. Že on je krajský veliteľ EŠTB v Banskej Bystrici a tak ďalej a tak ďalej. Wow! No tak to je paráda. No přesně takhle jsem si to představoval. Modrý nebe, zelená tráva. Závažné témy striedajú ľahšie predstavenia pod holým nebom. S divadelnou Road Movie prišlo z Prahy Brkelemeke. Ten název vzniknul tak jako samovolně, takže
se diváci můžou nechat překvapit, proč se tam jmenuje Brkelmeke. A hrajeme na ulici, my teda toto představení hrajeme i vevnitř, ale ta ulice je taková, jakože je to složitější v tom, že si člověk musí zaujmout. A na ulici se stávají neočekávané věci, že třeba vítr nebo začne pršet, nebo různé zvuky, které můžeme brát do hry, takže improvizujeme s těma, musíme být jako na tom místě teď a tady, protože nás může cokoliv překvapit. Takže ale snad nebude pršet a snad nebude foukat vítr, protože to by se nám vůbec nehodilo. No, ano. Nedeľný večer vystúpili pred divadlom umelci, ktorí si vytvorili netradičné hudobné nástroje. Zajtra vás vo festivalových minútach pozveme na predstavenia poľských, slovinských a nemeckých umelcov.